zvykli hovoriť, že ja udám štýl. Ja som myslela, že sa dostala na križovatku, kde je semafor, že čakáme a Gajlo vystúpil z auta a hovorí, ideme teraz sa plaviť loďkou. Ja, že si robí srandu, ne? A my vážne sa ideme plaviť loďkou. Aj s autom, tak to je strašné. A budeme z toho normálne zážitok na celý víkend. Prestan sa mi smiať, ja som nevedela, že niečo takéto tu existuje. Podržíš mi takto telefón? Outfit check. Trošku nižšie. Prečo tu nemáš plavky? Boris, za teba to napadlo, prečo? Prečo? No. Lebo u vás je možné hocičo. Keby náhodou meškáme na Širavu, tak je to kvôli tejto bučke. Mala si zobrať kinedril. Ale vôbec. Bojíš sa? Poďme na kraj. Keď sa loďka zlomí, tak v strede. Na kraji je vždy bezpečnejšie, Denis, pamätaj si to. Neviem, či to u tejto loďke nie je naopak ináč. Na diaľnici sme sa museli otočiť a ideme domov, pretože aj koncert na Širave, aj druhý koncert v Lipanoch, ktorý sme mali mať dnes, sa presúvajú na iné termíny. Na Siri! Dobrý. Aspoň tieto Siri mi dneska spravia deň. A dostali sme ochutnávku. Aj lenia je niektorá? Aj. Už mám niečo čierne na nose. To je čokoláda. Počkaj, ja mám čokoládu. Z tej tyčinky. Dosť dobré. Ideme bomby. Čo si zobral? Ovčí sír pre teba. No, že pre teba. Strašne to schváluješ. Ďakujem, majte sa. Majte sa, dovidenia. Ďakujeme. Takže ty si dostal tiež gratis? Áno. A Boris, ty si teraz nešiel a nič si nedostal. No piči. Prečo si zostal v aute? Telefonoval som zo ženu. Tak sa jej poďakuj a povedz, že kvôli tomu jej nedonesieš korbačiky. Jo. Dneska sme spravili 500 km kvôli týmto syrom v podstate.